Ahojte kamaráti, vítam vás na mojom novom channeli. A o čo ide? Môj starý channel, keďže som na ňom pridával hlavne parkourové videá, Ujo YouTube si povedal, že algoritmus nebudeme ťa mať radi, tak preto som si založil nový channel, pretože okrem parkouru sa chcem na tomto kanáli venovať aj cvičeniu, behaniu a vo všeobecnosti takému komplexnému cvičeniu, čo vás čaká na tomto kanáli. Okrem rôznych tréningov, ktoré budem absolvovať skrz moju transformáciu, tak by som vám rád priblížil v podstate, aké druhy tréningu robím, akým spôsobom cvičím, čo všetko teda robím, aby som sa zlepšoval, či už bežecké tréningy, alebo silové tréningy, alebo tréningy na mobilitu a samozrejme aj parkour, pretože môjim cieľom je byť multifunkčným a takým hybrid atletom. Veľmi sa mi to páči, pretože človek dokáže byť funkčný, to je pre mňa veľmi dôležité. Takisto môžete čakať zábavu a rôzne cestovateľské videá, pretože budem sa snažiť vlastne vycestovať za rôznymi súťažiami, ako sú polmaratóny, ako sú Hyrox súťaže a veľmi sa mi to páčilo, pretože je to spojenie behu a funkčného tréningu, čož ja robím a je to skvelá príležitosť skúsiť niečo nové. Tento rok mám naplánovaných pár súťaží, medzi ktorými sú nejaké polmaratóny, takže prvý polmaratón ma čaká 6.4. ČSOB, polmaratón v Bratislave. Takisto by som chcel dať polmaratón vo Valencii, prípadne v Barcelone, ale uvidíme, musím si to všetko naplánovať, takže to bude jedno veľké dobrodružstvo. Takisto ma čaká cesta na Bali spoločne s mojou manželkou, kde budeme surfovať, takže to sa veľmi teším. Takisto by som chcel prostredníctvom týchto videí trošku namotivovať. Nebudeme filozofovať, nebudem rozoberať nič konkrétne, budem vám ukazovať svoju cestu, svoju transformáciu, budem vám vysvetľovať vlastne veci, ktoré ja robím, nie čo robí niekto iný. Nebudem žiadnym spôsobom mudrovať, budem vám všetko ukazovať skrz seba, skrz svoj tréning, skrz svoj jedálniček, skrz svoj tréningový plán a tak ďalej. Samozrejme niektoré tréningové plány vám potom hodím zvlášť ako video, aby ste si toho mohli napríklad docvičiť v súkromí doma, prípadne keď ste niekde odcestovaní na cestách, tak proste vieš si zobrať telefón, vieš si to tam pustiť a vieš si zacvičiť na pol hodinku parádny nejaký funkčný alebo kruhový tréning. Takže o tomto všetkom bude tento kanál a ja sa veľmi teším, pretože je to pre mňa výzva a je to taký môj nový projekt, do ktorého som odhodlaný naozaj dať všetko. No a ako často rozprávam, že všetko je proces, tak vlastne aj tento proces ma doviedol k tomu, aby som robil takýto content. Takže toto je moje prvé video, vítajte pri mojom prvom videu a verím, že sa vám tie ostatné budú taktiež páčiť. Však ešte som nezačal a už končím, hej? Ja sa teším, čo ďalšie vymyslím, pretože všetko si píšem sem. Svoje myšlienky, všetku kreatívu, ktorú mám v hlave, tak píšem sem, zapisujem, tak aby to malo zmysel. A keď to niekedy nedáva zmysel, tak prepáčte. Poďme zažívať dobrodružstva skrz pohyb.